Ahojte, ja som Samuel a toto sú rozšírené vedastorky. Viacerí ste sa ma pýtali, či by sa autá nedali poháňať vodou. Dobre, srandujem, ale aj dnes mnoho ľudí v takéto niečo verí. Takže sa skúsime vedecky pozrieť na to, či by voda mohla poháňať autá. Už v škole sme sa na chémii učili, že vodík je horlavina spolu s kyslíkom horí. V atmosfére sa bežne nachádzajú vo svojej molekulárnej podobe, čiže dva atómy spojené dokopy. Buď dva kyslíky, alebo dva vodíky. Veľmi zriedka sa nachádzajú osamotene. A dôvod, prečo sa môže zdať, že je dobrý nápad vodík a kyslík využiť na pohon je, že vodík a kyslík využívame na pohon už viac ako 100 rokov. Fosílne paliva alebo uhlovodíky totiž tankujeme do našich aut každý deň. Uhlovodík sa stretne s mesivovalci s kyslíkom, sviečka spustí reakciu, ktorá rozhýbe piesť, kinetická energia rozhýbe cez prevodovku kolesá. Možno ste si niekedy všimli, že keď máte auto, ktoré nie je na elektrický pohon, tak mu z výfuku kvapká voda. A prirodzene možno prišla otázka, či sa z tej vody predsa len nejaká energia nedá vyžmýkať ešte ďalej. Keď sa spojí kyslík s vodíkmi na H2O, tak vtedy sa energia naozaj uvoľňuje. Keď už sú ale spojené dokopy, tak ďalšia energia už dostupná nie je. Vypustenie energie z vody, ktorá by bola väčšia ako energia potrebná na výrobu takéto molekuly, by odporovala prvému zákonu termodynamiky. Ten hovorí, že energia systému nemôže vzniknúť z ničoho, ale musí byť do systému dodaná okolitým prostredím, pomocou tepla alebo mechanickej práce. Áno, vodu vieme pri výrobe energie zohriať, napríklad pre potreby párneho stroja, alebo ju môžeme rozhýbať, ako prúd vody roztočí turbíny vodnej elektrárne. Takže z vody, ktorá je studená a nehybe sa, už žiadnu energiu nevyžmýkame, je to ako taká prázdna batéria. Je však prekvapivé, že jeden atóm by vedel spraviť veľký rozdiel. Peroxid vodíka, teda H2O2, už vie fungovať ako palivo. Tu ho mám pripravený vo fľaške a tu mám katalizátor, oxid manganičitý. Keď ich spojím dokopy, tak si vytvoríme malú raketu. Pri koncentrácii nad 85% dokáže dokonca poháňať rakety. Peroxid vodíka nie je horlavý, no pri kontakte s kovom, teda katalizátorom, uvoľňuje atóm kyslíka z molekuly, čo sa prejavuje rýchlym uvoľnením vodnej pary, kyslíka a tepla. Chemický pohon na vodu jednoducho neexistuje. Ak by niekto taký vymyslel, tak v čase zápasu s klimatickou zmenou by sme to určite všetci vedeli. Možno je to vlastne dobre. Predstavte si, koľko by potom voda stála. Ďakujem vám za pozornosť, odoberajte kanál Toyota a sledujte Toyota Slovensko na všetkých sociálnych sieťach. Vidíme sa na budúce.